Slovaky online každý deň. Slovenčina v reštaurácii. Prvá časť. Dobrý večer, pani. Vítajte v našej reštaurácii. Dobrý večer. Máte voľný stôl pre dvoch? Máte rezerváciu, pani? Nie, nemáme rezerváciu. Máte niečo voľné? Áno, mám pre vás pekný stôl pri okne. Poďte za mnou, prosím. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči váš stôl. Môžem vám vziať kabát? Áno, ďakujem. Tu máte? Dobrý deň, vítajte. Volám sa Marko a budem vás dnes obsluhovať. Tu máte jedálny lístok. Ďakujem. Čo si dáte na pitie? Chceli by ste si pozrieť vínnú kartu, alebo si dáte niečo iné na pitie? Mohli by sme poprosiť fľašu minerálky a ja si dám víno, prosím. Samozrejme. Dnešná špecialita je grillovaný losos s bylinkovým maslom. Odporúčam vám ho. To znie zaujímavo. Dáte nám ešte trochu času na rozmyslenie? Samozrejme, zavolajte ma, ak budete pripravení objednať. Prepáčte, sme pripravení objednať. Výborne. Čo si dáte? Dám si tú dnešnú špecialitu. Grillovaný losos. Akú si želáte prílohu? Môžete si vybrať zemiakové hranolky, ryžu alebo zmiešaný šalát. Zmiešaný šalát, prosím. Perfektne. Bude to asi 20 minút. Pozor, taniere budú horúce.